A zhovárať sa budeme s viceprezidentom pre silový trojboj a tlak na lavičke Pavlom Kovalčíkom. Pavel, mohol by si nám zhodnotiť sezónu 2020? Sezónu 2020 sme chystali už v roku 2019. Myslím si, že sme konečne docielili najlepší kalendár súťaží, aký sme doteraz mali, kde pomer trojboja s trojbom klasickým boli 1:1. Dosiahli sme to vďaka tomu, že sme si upravili niektoré súťaže, čiže veci ostali na pleciach odskúšaných a bohužiaľ tých istých organizátorov, ale aj vďaka tomu, že sa zapojil Zvolen do toho všetkého, tak sme mohli toto uskutočniť, alebo sme chceli toto všetko uskutočniť. Sezóna bola veľmi dobre rozbehnutá, začali sme v Rovensku, kde sme zaznamenali zvýšený počet mládeže. Pokračovali sme v Častej na majstrovstvá Slovenska žien mužov a Masters, kde sme videli viaceré snubné výkony a už sme sa tešili a pripravovali širokú reprezentáciu a chceli sme naplniť úspešnosťou roky 18 a 19, ktoré boli mimoriadne úspešné pre silový trojboj. Bohužiaľ tu prišiel vlastne krach športovej prípravy, športovej reprezentácie, úplne všetko, zastavil sa život športovca. Prišla koronakríza, už sme prakticky len mohli nejakým spôsobom odpisovať ďalšie a ďalšie súťaže. Bohužiaľ sme takto museli odpísať aj predpokladám, že množstvo medailí z majstrovstva Európy, majstrovstva sveta, čo sme mimoriadne nešťastní, lebo niektorí tí pretekári, ktorí tvrdo bojovali v týchto kategóriách vekových už dlhší čas, mali dosiahnuť svoj absolútny vrchol a mohli mať aj tituly majstrov Európy, možno majstrov sveta. Po uvoľnení sme mohli opäť pokračovať, ale už s takou menšou dušičkou a s tým, že koľko ľudí sa ešte dokáže pripraviť, keďže fitness centra boli zatvorené. Ale teda urobili sme tie základné súťaže v tlaku na lavičke, aj klasické, aj v dresoch. No a zmenili sme súťaž v Častej, bola Grand Prix, bola pre všetky kategórie, tak aby tí aj čo nestihli, ale aj tí, čo sú v reprezentácii a všetci, ktorí mohli trénovať, sa mohli zúčastniť druhej súťaži v silovom trojboji, čo bolo veľmi dôležité. Tešili sme sa na tie ďalšie dve majstrovstvá, ktoré nasledovali. Boli to klasické majstrovstvá v silovom trojboji. Bohužiaľ, už sme sa ich nedočkali. Situácia sa opäť skomplikovala. Tak ako dodnes trvá, sú všetky verejné zhromaždenia a podujatia zrušené. Čiže táto sezóna bola taká, akú si asi nikto ešte nepamätá. Je to taká pre športovca, dá sa povedať, tragédia. Veľmi mi ľúto tých športovcov, ktorí tvrdo trénovali a nemohli odsúťažiť. Veľmi mi ľúto tých, ktorí mali na to, aby patrili medzi najlepších v Európe na svete. Nemohli to dokázať. Ale ľúto mi aj tých, ktorí vôbec nemohli trénovať počas celého roka. Napriek tomu, že je toto ich životným štýlom. No, ja by som to takto zhrnul. Nechcem vstupovať do veci vo vetve kulturistiky. Sú veci, ktoré si tam oni riešia. Je tam veľa múdrych ľudí, veľa kvalifikovaných, skúsených ľudí, ktorí vedia kulturistiku a fitness viesť. Myslím si, že to robia s najlepším svedomím a vedomím. A ak sú tam nejaké nedorozumenia, tak jednoznačne, keď sú vecné pripomienky a keď sú to pripomienky, ktoré vedú k tomu, aby ten zväz alebo tie športy v ňom, kulturistika fitness, aby rástli, aby sa rozvíjali ďalej, tak nech toto prebehne a myslím si, že s ľuďmi, ktorí tvrdo pracujú, nebude nikdy problém. Áno. Bohužiaľ máme aj veľa ľudí, ale to je už v celej spoločnosti, že je množstvo ľudí, ktorí majú rôzne názory a nie vždy sa môžu tieto názory sklbiť, ale ja vždy som hovoril, aj som tak robil, že hodnoťme ľudí podľa práce, toho, čo dosiahli, nie podľa toho, čo rozprávajú. Situácia v športe v súvislosti s covidom
momentálne nepraje silovým trojbojárom, čo by si im odporúčil? No nielen silovým trojbojárom, mnoho športoviek, ktoré sa nedajú prevádzkovať len tak vonku. Tak najlepšie to možno majú bežci a cyklisti a podobné športy, ktoré sú na voľnom priestranstve a môžu byť aj fakto v izolácii sa vykonávať. No my to máme horšie, my potrebujeme športoviska kryté, kde je zariadenie, všetko, čo treba. No v tejto situácii môžeme hovoriť len toľko, že nás to zavádza niekde do doby dávnej, kedy sme niekedy trénovali, alebo tí naši starší kolegovia, ale ja takisto ešte v rôznych priestoroch pivničných, rôznych garážoch a tak ďalej. Ja si myslím, že toto je riešenie, aby tie naše športové kluby, pokiaľ je to možné, trošku zamakali na sebe a nespoliehali sa na fitness centra, ale dajú sa pozhánať náradie, činky, trojbár toho moc nepotrebuje. Aby vznikali znovu takéto kluby, ktoré budú síce skromné, ale to vôbec na tom nezáleží. Tá činka môže byť v hociakom priestore a keď máme chuť a máme plány a chceme niečo dosiahnuť, tak oddvíhame to v akomkoľvek prostredí. Takže ja by som rád vyzval teda, aby sme sa trošku schopili a vedeli si vytvoriť športoviská, ktoré budú funkčné a hlavne pomôžu ľuďom, aby aj v týchto ťažkých chvíľach, kedy sa nemôžu stretávať maximálne po 6, aby mohli trénovať a dosiahnuť tie výkony, lebo myslím si, že nebudeme dlho takto fungovať. Príde čas dobrý a bude treba mať ozaj že veľkú výkonnosť, lebo ten svet aj v tejto dobe nespí. Všetci tvrdo trénujú všade po celom svete. Čo sa týka financovania v asociácii, ako je na tom silový trojboj, ako hospodárili? Silový trojboj to mal vždy jednoduché a zložité zároveň. Jednoduché v tom, že viac menej hospodaril s relatívne nízkym rozpočtom. Na tento rok to bolo niečo maličko cez 45 tisíc. A zložité v tom, že mal množstvo kvalitných pretekárov, veľa súťaží, ktoré bolo treba odfinancovať a tam už prišla zložitosť ozajstná, kde sa muselo veľmi veľa počítať, ako to urobiť. Niekedy som mal pocit, že sme urobili aj nemožné, ak sme po uplynulé 2 roky odsúťažili toľko zahraničných súťaží s takými výsledkami v takom počte pretekárov, čo doteraz si silový trojboj nepamätá. Môžem všetkým aj špekulantom, nepremníkom potvrdiť, že všetko to bolo hradené z rozpočtu silového trojboja a z časti z vnútorného účtu z tretiny, ktorá prislúcha silovému trojboju. Rozpočet tohto ročný bol trošku zaujímavý tým, že bohužiaľ, ako som spomínal, nemohli sme reprezentovať, čiže tá veľká časť štrukturovaného rozpočtu proste nemohla ísť na reprezentáciu tak, ako doteraz. Čiže tento rok sme ale zase mohli robiť nejaké iné veci a mohli sme sa napríklad, nehovorím, že vrátiť, ale mohli sme odfinancovať niektoré veci, ktoré nám boli vytýkané hlavne z rád špičkových reprezentantov a to, že sme mohli v podstate nakúpiť v slušnom množstve výstroj a ešte teda pre tých najlepších ešte prídu aj doplnky výživy. No ale v celku by som povedal, že na domáce súťaže, ktorých bolo spolu 5 plus jedna súťaž letnej univerziády v Žiline, ale ktorú sme my neorganizovali ako zväz, tak sa minulo zhruba 9,5 tisíc plus vrátane refundácie na 6. neskutočnenú súťaž vo Zvolene, ktorá už bola na spadnutie, ale bohužiaľ už sa nemohla konať, ale náklady tam vyskočili slušné. Čiže toto sa zvládlo s predpokladaným rozpočtom presne. Ďalej sme, keď sme povyplácali členské IPV, EPV a rozhodcov, to bolo zhruba dokopy 900 eur. Potom sme mohli vlastne veľmi slušne, ako som spomínal, tú reprezentáciu podporiť. Tam množstvo pretekárov bolo odfinancovaných veľmi slušne. No ja som rád, že teda tá výstroj, že im dúfam, že im to vydrží niekoľko rokov.
Jednoducho prišla teraz taká doba, že sme si to mohli dovoliť. Bohužiaľ, keď máme veľa reprezentantov a chceme tie výjazdy robiť, tak napriek tomu, že mnohí sú financovaní aj sponzorsky a ešte idú tam peniaze z boku, že nedá sa to všetko zvládnuť, ale napriek tomu sme ich nemohli doteraz takto podporiť, tak som rád, že to tento rok vyšlo. Ďalej tu máme ešte jeden, som spomínal, nákup doplnkov výživy. Počítame pre 10 ľudí v pomerne slušnom množstve. Kto to bude, si určia štátni tréneri v najbližších dňoch. Aj to bude distribuované. Myslím si, že ešte tento rok by sa to mohlo zvládnuť odistribuovať tým reprezentantom. Všetci budú veľmi spokojní, lebo je to ozaj dosť. Tento rok sme mohli aj slušne vyplácať vlastne talentovanú mládež. Tiež to išlo vlastne v podobe nákupu športovej výstroje a aj doplnkov výživy, ktoré som spomínal teraz. Čiže to je niečo cez 9000 asi zhruba. Podobná suma padla aj na športové kluby s aktívnou mládežou do 23 rokov. Ten rebríček bol známy už začiatkom roka a už vyplácame tých posledných. Čiže možno už budúci týždeň budeme, dúfam, na absolútnej nule. Takže môžeme byť spokojní. Ako to vyzerá s financiami na budúci rok, keďže vlastne kvôli koronavírusu naši reprezentanti nedosiahli v zahraničí žiadne výsledky, takže aj toto je jeden z kľúčov na rozdelenie štátnej dotácie pre silový trojboj, tak ako to bude? Tak toto bolo už rozlusknuté ešte na jar, kedy sa vláda rozhodla, že vlastne zopakuje finančný príspevok v tej istej výške aj na rok 2021. Čiže presne ten istý, tú istú sumu dostaneme aj v budúcom roku. Tá dotácia pre silový trojboj je, dá sa povedať, relatívne nízka oproti iným športom. Akým spôsobom by sme ju vedeli navýšiť? Alebo teda aké výhliadky máme do budúcna? No keď to tak rozoberieme, tak vieme, že sa to skladá z rôznych častí. Máme tam zahraničnú popularitu, ktorú nevieme my nejak ovplyvniť. Neviem, ako sa skúma, sú tam rôzne návody na to. Veľa vecí sa mení, sú tam rôzne dokonca návrhy. Takže uvidíme, ako sa toto vyvrbí. Rovnako je to so domácou popularitou. Máme skúsenosti veľmi ťažké, že o naše súťaže mnoho médií nemá záujem. Niektoré, ktoré sa aj do toho pustia, tak vidia v tom úskalie, lebo v podstate je tam obrovská konkurencia iných športov, ktoré sa chcú prezentovať. Čiže sú tam aj nejaké zákulisné ťahy. Ďalej, čo sa týka výsledkov súťaží, tak tam sme špičkoví. Bohužiaľ, v súčasnosti to nie je tak docenené v zákone o športe, tak ako by nám to vyhovalo. Tiež som počul, že by sa to mohlo zmeniť. Sú tam, hovorím aj okolo toho, to sú rôzne nové návrhy. Ja som sám zvedavý, že čo z toho bude nakoniec. No najväčšiu prácu, čo si môžeme my vytknúť ako trojbojári, je práca s mládežou. Tam vidím obrovské rezervy v našich kluboch. Tam sa musíme teda mimoriadne zlepšiť. Myslím si, že keby sme sa tu vedeli viac pohnúť a začali pracovať s mládežou viac, tak by sme ten rozpočet vedeli dosť zvýšiť. Ale toto je ťažká práca, s mladými ľuďmi je veľmi ťažká práca. Za množstvo času tým človek zaberie to množstvo času a veľa energie. Nie každý sa do toho púšťa. Obzvlášť sú teraz ešte ťažšie chvíle, keď vidíme, ako sa tam niektoré hlasy ozývajú proti rôznym detským súťažiam. Máme tu smolu, že silový trojboj sa môže robiť do 14 rokov, čiže celá tá mladšia generácia nám potom prichádza do športu veľmi nepripravená. A my musíme niečo robiť. Musíme niečo robiť tak, aby sme zachytili tých mladých športovcov už možno ešte pred 10. rokom, aby sa začali rozvíjať, lebo dnešná mládež je fyzicky na tom veľmi zle. My sme si schválili na jar disciplíny žiackého trojboja, ktorý obkresľuje ten ozajstný trojboj. Bohužiaľ nie je to trojboj ozajstný, je to ten žiacky, ale nedá sa to robiť inak, lebo s týmito deťmi nemôžete robiť silový trojboj tak ako dospelí ľudia. Ale
takéto riešenie sme našli. Či to bude spochybnované, alebo to budú ľudia chváliť, to sa ešte uvidí, doba je veľmi vrtká. Ako bude vyzerať súťažná sezóna 2021? Nedávno bol zverejnený kalendár súťaží. Tak toto je otázka trošku aj pre proroka. Každopádne sme si trúfli spraviť kalendár súťaží, odhadnúť situáciu, ako by sa mohla vyvíjať. Výkonný výbor schválil súťaže už od apríla, že by mohli fungovať. My sme to trafili tak na máj a neskôr. Zatiaľ sme zverejnili súťaže, ktoré sú ťažiskové, sú to súťaže majstrovské, plus dve súťaže pohárové, ale ktoré sú v rámci tej základnej štruktúry súťažnej. A keď sa bude vyvíjať situácia už pozitívnejšie, tak by sme samozrejme, že pristúpili aj k tým ďalším pohárovým súťažiam, ale to sa ešte musia ozvať sami organizátori týchto súťaží a všetko znovu prerokovať. Čiže základný kalendár máme spravený a ja verím, že budú mať ľudia možnosť trénovať tak, aby natrénovali výkony, na aké sme si zvykli v uplynulom období. Ešte môžem dodať toľko, že ak by sa náhodou nemohlo uskutočniť už v máji, že by nemohli byť súťaže, tak by sme toto vedeli upravovať tak, aby sme to za každú cenu mohli absolvovať bez ohľadu na to, aké budú súťaže v Európe a vo svete. V podstate, že aj reprezentácia bude mať pravdepodobne trošku iné riešenie, ako mala doteraz. Ale je to veľmi neštandardný čas a si vyžaduje aj neštandardné riešenia. A na záver nejaký odkaz našim športovcom? Na záver hlavne si želám, aby sme všetci držali spolu. Aby sme sa nehnali do zbytočných konfliktov. Bohužiaľ, spomínam to aj preto, lebo boli sme oslovaní na jeseň hlavne niektorými členmi našimi, že máme zložité prihlasovanie do informačného systému. Dokonca sme boli obvinení, že sme to tak zmanipulovali, aby niektorí ľudia nemohli súťažiť. No to sú ako tieto obrovské hlúposti. Je to zložité, to môžem povedať. Niekedy to nemusí fungovať, ale zatiaľ všetci, čo chceli a sa snažili, všetkým to vyšlo. Ďalej tu boli rôzne diskusie okolo toho, že by sme ako člen IPF mali púšťať na naše súťaže aj z iných športovcov, z iných trojbárskych federácií na Slovensku. A tiež sme boli obviňovaní, že týmto, že keď to nepovolíme, tak vlastne manipulujeme trojboj a dokonca ho potápame. Takže bol by som rád, ak sú nejaké pripomienky ľudí, ktorí nepoznajú pravidla IPF alebo SACFT, alebo nevedia o tom, ako funguje informačný športový systém, aby sa pýtali našich členov komisií, áno, aby mohli osloviť mňa, našich štátnych trénerov, tak aby sme predišli hlúpym zbytočným konfliktom. Ono, keď ľudia spolu diskutujú, tak môžu fungovať oveľa lepšie, ako keď majú nejaký zvláštny názor, ku ktorému dospejú nejakým pochodom. Ťažko povedať, áno, ako k tomu prídu. Čiže odporúčam všetkým našim členom, aby sa, ak majú nejaké otázky, obracali na našich členov komisie, ktorá pracuje výborne, pracuje celý rok a nikoho neodmietne, treba sa pýtať. Želám si, aby sme našli ďalšie kluby, ktoré by robili súťaže, napríklad, áno. Želám si, aby sme v tomto ťažkom čase nestrácali členov, pretože už keď nemajú kde trénovať, že s tým skončia. Obzvlášť by som bol rád, keby naša mládež sa viac ešte púšťala do športovania. Aby tí ľudia, ktorí v tých kluboch pracujú, aby ich oslovovali, tú mládež. Tu sa bojím najviac, lebo táto doba, kedy nikto nič nerobí fyzicky, viac menej sú všetci na počítačoch, môže doslova pochovať nielen trojboj, ale akýkoľvek šport. Takže chcem sa poďakovať na záver aj mojim priateľom, trojbojárom, všetkým.
Ja chcem sa poďakovať komisii štátnym trénerom, ktorí pracovali tvrdo bez ohľadu na to, že boli zlé časy. A takisto s kolegou z výkonného výboru za to, že nás podporovali naše rozhodnutia. A chcem zaželať veselé sviatky, šťastný nový rok, ktorý bude, dúfam, aspoň z tej druhej polovici normálnym rokom. Takže všetko dobré, priatelia.